Život sa dá prežiť všeliako. Roky plynú neuveriteľne rýchlo a nás teší, že aj vďaka obnove hradu a angažovaniu sa sme stále vo víre života. Môžeme sa obzrieť za seba a povedať, že sme urobili niečo, čo teší čím ďalej, tým viac ľudí. Vitajte na hrade zborov. Ústretovo vás pri vstupe pozdraví predseda občianskeho združenia hradu zborov. Každý, kto sa pri pánovi inžinierovi Kaminskému z občianskeho združenia hradu zborov zastaví, pohotovo a vecne informuje o novonasadených šindloch na múroch, odstránených kvantách nánosov zeminy, na novo vytiahnutých múroch a prípadných otázkach hradu zborov. Hrad každého návštevníka prekvapí svojou majestátnosťou, množstvom bášť, budov. Hradbový systém doslova udivuje svojou krásou aj dnes. Už dolná brána s novým dreveným mostom je pozvánkou pre návštevníka hradu. Ďalším milým prekvapením pre turistov je galéria Dorota, chodník Heleny Zrinskej a pekne upravený priestor na oddych s ohniskami. V tomto dokumente o hrade zborov si povieme o histórii hradu zborov, čo bolo súčasťou hradu, prečo sú vo všeobecnosti na hradoch točité schody, o činnosti občianskeho združenia hradu zborov a veľa zaujímavého. Hrad zborov bol pravdepodobne postavený počas vlády Bela IV. Začiatkom 13. storočia čelilo územie Slovenska tatárskym nájazdom pod vedením Batuchána. V priebehu 13. a 14. storočia sa začali budovať na území dnešného Slovenska opevnené hrady ako obranný systém pred nájazdmi. Prvou zachovanou písomnou správou o existencii hradu Makovica je listina kráľa Ľudovita I. z roku 1347. Hrad bol do 14. storočia vo vlastníctve uhorských kráľov, spravovaný kastelánmi. Po smrti Albrechta Habsburského v roku 1439 začínajú ťažké časy. Boj o uhorskú korunu, príchod bratríkov v roku 1453, ktorí podporovali buríctvo, vyústilo do podanskej vzbury v roku 1455. Po smrti Jakuba Cudara prechádza hrad zborov do vlastníctva kráľa Mateja Korvína, ktorý v roku 1471 daroval hrad Rozgoniovcom. Opäť nastávajú v politickom dianí ťažké časy. Vpády poľských vojsk ako reakcia na následné boje medzi poľským kráľovičom Kazimírom Jagellovským a Matejom Korvínom spôsobili spustošenie panstva. Rozgoniovci vlastnili hrad až do roku 1512. Následne vystriedal rôznych majiteľov. Po bitke pri Moháči sa do popredia politických bojov dostali Jan Zápoľský a Ferdinand Habsburg. V tomto období hrad zborov vlastnili Tarzajovci, aj keď si na hrad nárokoval svoje práva Jan Zápoľský. Po jeho smrti v roku 1540 pripadli majetky Zápoľského Ferdinandovi I. Habsburskému. Hrad zborov bol Tarzajovcom za kolaboráciu so Zápoľským odobratý a darovaný Gašparovým Šeredýmu. Šeredý premenil hrad zborov na vrcholnú renesančnú pevnosť. Boli pristavené nové obytné i hospodárske miestnosti. Systém trojitého opevnenia zabezpečoval hradu maximálnu ochranu pred nepriateľom. Po smrti dedičov Šeredýho hrad prechádzal do rúk novohradského župana Andreja Balasa a neskôr Jána z Ostrogu. V roku 1601 Makovica prechádza do vlastníctva Žigmunda Rákociho. V galérii Dorota na magickom mieste našej histórie na Zborovskom hrade sa konajú vernisáže prvej autorskej výstavy fotografií milovníka histórie, predsedu Združenia na záchranu Zborovského hradu a fotodokumentaristu Vladimíra Kaminského. V jeho fotografických spomienkach sú zachytené momenty na nezlomné odhodlanie ľudí, podieľajúcich sa na rekonštrukcii dvoch historických objektov Zborovského hradu, poligonálnej bašty a prachárne. Galéria Dorota sa pravidelne aktualizuje. Súčasťou hradu bol octový dom, či napríklad pracháreň, o existencii ktorej prvý písomný záznam je z roku 1618. Prach sa tu vyrábal zo sanitry, síry a dreveného uhlia. Tieto suroviny zomleli a ďalším technologickým postupom vznikol jemnozrný prach pre pušky alebo hrubozrný pre delá. Energia vody sa tu využívala rovnako aj pri výrobe papiera. V 17. storočí bolo na Slovensku 25 papierní, vrátane Zborova. Krátky čas bola na hrade aj skláreň, ktorú však presťahovali. Podľa informácií z informačnej tabule, ktorým je hrad dostatočne posiatý, boli súčasťou tzv. Rohového domu
aj benátske drahé poháre, remeselné urobené v počte 37 kusov, kryštálový pohár z gálie, na okná koča červený zamat a na ňom zlatom a striebrom vyšívané kvety. Hrad zborov sa nachádza na zalesnenom kopci v Ondavskej vrchovine 10 km severne od Bardejova. Hradný kopec bol v roku 1926 vyhlásený za chránenú oblasť, jeho ochrana bola rozšírená v roku 1984 vyhlásením za štátnu prírodnú rezerváciu. Následne vlastnil hrad František I. Rákoci, ktorý bol spoluorganizátorom vešeleného protihasburského povstania. V roku 1669 bolo sprisahanie odhalené. František I. sa síce vykúpil, ale o 7 rokov na to zomrel. Vdova Helena z Rýnska si za manžela zobrala Imricha Tékeliho. Pre hrad Makovica to bola nešťastná voľba. Tékeli sa postavil do čela armády kurudských povstalcov proti Habsburgovcom. Aj keď Tékeli ovládol takmer celé územie Slovenska, jeho vláda po porážke spojenského vojska Turkov v roku 1683 bola takmer u konca. Poslednú bodku do dejín hradu zborov zapísal generál Schulz 14. októbra 1684. Ten na priamy príkaz Leopolda I. hrad dobil a zbúral. Po tomto roku správu majetkov preniesli do kaštieľa zborov. S hradom zborov sú spojené dve významné mená. František I. Rákoci bol otcom vodcu a Imrich Tékeli. A v tejto chvíli vám už ďalšie zaujímavé veci povie o hrade zborov predseda občianskeho združenia hradu zborov inžinier Vladimír Kamínsky, takže dávam mu momentálne slovo, nech sa páči. Dobrý deň, vítam vás na Národnej kultúrnej pamiatke zvanej Hrad zborov. Je to najsevernejší hrad na Slovensku. Na tomto hrade pracuje skvelý tím, združenie na záchranu zborovského hradu. Opravu hradu robíme už 14. sezónu. Ak by bola otázka, čo sme našli také najvzácnejšie na tomto krásnom hrade, tak ste to predovšetkým vy, návštevníci, turisti, ktorí ste tu začali chodiť, pretože predtým tu chodili tak maximálne líšky. Ale teraz úplne vážne, táto 14. sezóna sa vyznačuje veľmi krásnym archeologickým výkonom, ktorý sme robili na Strednom hrade. Obnažili sme pôvodný vstup do palacovej siene a našli sme tam krásne kamenné ostenie s veľmi peknou myšlienkou, ktorá tam bola vytisaná pravdepodobne niekedy po roku 1548, keď tento hrad vlastnili Šeredovci a keď ho intenzívne stavali. Keď sme to dali preložiť nášmu archeologovi Petrovi Šimčíkovi, tak nám z toho vyšla takáto veta. Stratiť môžeš všetko, ale dbaj na to, aby sa nestratil meno, česť. Vlastne potom už nie si nikto. Panovníkov bolo neurekom, boli to Cuderovci, Rozgoňovci, Karcajovci, významní stavitelia, ako som spomínal, boli Šeredovci, no a po nich posledným takým významným rodom, bohatým rodom, ktorý sa zapojil do protihabsburského stavovského povstania, to bol rod Rákociovcov. Prvá písomná zmienka o tomto hrade pochádza z roku 1347 a jeho koniec, neveľmi slávny, bol zaznamenaný 14. októbra 1684, keď sem došli cisárske vojska, generál Schulz dal tento hrad zničiť, poboriť. Odvtedy chátra až do roku 2009-10, keď sme začali tento hrad znova opravovať a sprístupňovať pre širokú verejnosť. Archeologický a architektonický výskum to sú základné piliere obnovy každej národnej kultúrnej pamiatky. Pokiaľ nám dovolia finančné zdroje, ktorých žiaľ nie je veľmi veľa, tak by sme chceli pokračovať v archeologickej sezóne až do konca tohto roka, minimálne do októbra. A my si už v týchto chvíľach povieme, prečo sú na hradoch točité schody postavené v smere hodinových ručičiek. Murované schody, nachádzajúce sa v hradných vežiach, vždy stúpajú v smere hodinových ručičiek. Dôvod je takýto. Zlepšili obranu budovy. Útočiaci šermiali boli v nevýhode ako prevažujúci praváci. Museli držať meč v pravej ruke na vnútornej strane schodiska a boli v značnej nevýhode voči brániacim vojakom. Niektorí dokonca postavili každý jednotlivý schod v inej šírke.
Ľudia, ktorí hrad poznali, si toho boli vedomí a mohli sa podľa toho orientovať. Zatiaľ, čo akýkoľvek nepriatelia sa mohli pošmiknúť, keď zle odhadli svoj krok. Hrad Zborov je významnou lokalitou s množstvom archeologických nálezov a architektonických pamiatok z obdobia neskorého stredoveku a hlavného včasného novoveku z obdobia renesancie. A tak sa stáva už samozrejmosťou, že každá archeologická sezóna vedená Petrom Šimčíkom z archeologickej spoločnosti Triglav, spoločnosť s ručením obmedzeným, na tejto renesančnej perle východného Slovenska prináša a obohacuje nálezový fond hradu o nové unikátne nálezy. Našiel sa tu sklenený granát, slnečné hodiny, rôzne gombíky, prstene, keramika či kachlice. Na hrade Zborov pri archeologických výskumoch boli objavené aj gule a guľky. Tie najväčšie mali hmotnosť 3 kg, najmenšie len 5 gramov. Väčšie železné gule sa používali ako strelivo do hradných diel, menšie olovené guľky boli nepostrádateľne pri nabíjaní ručných palných zbraní a hlinené či sklenené slúžili na hranie, ale niektoré s priemerom 2,5 cm aj ako strelivo do praku. Tento nesporne zaujímavý súbor bronzový kadlub s guľkou a teglík na odlievanie olovených guliek zo 17. storočia bol tiež nájdený počas archeologického výskumu na hrade Zborov. Na hrade Zborov bola nájdená aj zaujímavá kolekcia visiacich zámkov zo 16. až 17. storočia. Každý z prezentovaných zámkov je svojím prevedením unikátny a samotné zámky sú dôležitým dokladom vývinu uzamykacích systémov na našom území, keďže je vysoko pravdepodobné, že boli dielom zámočníckych majstrov z východoslovenských miest. Strieborné mince na hrade Zborov, denáre Rudolfa II. Z roku 1579 a 1603, biely peniaz Maximiliána II. Z roku 1576, poltorák a solidus Žigmunda III. Vasu 1587 až 1632. Zachovala zeleno-glazovaná fajka zo 17. storočia, ktorá sa našla v ich blízkosti strieborných mincí. Veľmi vzácny denár Františka I. Habsburského z roku 1531, ktorý bol vyrazený v bratislavskej mincovni, bol taktiež pekný nález. Spomeniem aj špendlíky rôznych veľkostí a zväzok medených drôtikov nájdených na hrade v roku 2020. Špendlíky boli súčasťou odevu. Tenké drôtiky mohli slúžiť na čistenie fajok, ktoré sú častým nálezom v interiéri hradu. Prezentované predmety boli datované sprievodnými nálezmi z miesta nálezu do obdobia 17. storočia. 19. septembra 2019 pred Zborovským hradom pani prezidentku Zuzanu Čaputovú privítali starostovia mikroregiónu Makovica a na hradnom moste predseda občianskeho združenia na záchranu Zborovského hradu Vladimír Kaminský a Dorota Malinská. Za bránami hradu sa s pani prezidentkou stretli pracovníci občianskeho združenia, ktorí ju oboznámili s ich prácou na hrade, za čo im pani prezidentka poďakovala. V tejto modrej pivnici, ktorú momentálne vidíme, sa bez účasti novinárov uskutočnila diskusia pani prezidentky Slovenskej republiky so starostami mikroregiónu Makovica. Po tomto 40-minútovom rokovaní poskytla pre akreditované médiá vyhlásenie a zároveň mali novinári priestor na otázky týkajúce sa jej pracovného výjazdu z Borove. V 17. storočí už hrady prestávali plniť funkciu rezidencií. Šľachta sa sťahovala do pohodlnejších kaštieľov v mestečkách a dedinách. Počas vojenských konfliktov sa ešte využívala ich obranná funkcia, ináč slúžili skôr ako hospodárske a skladišné objekty, prípadne ešte slúžili na bývanie pre úradníkov panstva a prípadne aj posádku. Z inventára hradu o nie najlepšom hospodárení svedčí množstvo nezúžitkovaných potravín, ktoré boli vykazované ako staré, respektíve pokazené a boli zaznamenané z 13. februára 1634. Dolný palác, čierna izba, zaklenutá miestnosť a pitvor zariadené nábytkom. V šafárovom byte prázdne nádoby a ďalšie vybavenie. Horný palác zariadený nábytkom. V sklade jedna debná šatstva a dve s písomnosťami kniežaťa Žigmunda Rákociho. V kastelánovom byte nábytok, v komore 65 siach povrazu vhodného na vyťahovanie vody zo studne. Pod palácom v múkarni prázdne nádoby. V odstárni jednoduchý nábytok. Kuchyňa a byt šafárovho pomocníka v rozvalinách. V dolnom hrade pekáreň, suseky, zaklenutá pivnica na 70 sudov.
Pri hrade v seníkoch siahy sena, vo zverníku 7 srn, v jednom seníku 3 vozy sena. Pod hradom sa uvádzal v danom roku 1634 nižný mlyn s jedným párom hnacích kolies, druhý pár kamenných mlecích stolíc polovice dokončený, 4 stupy na drvenie pušného prachu, stupy konopné, stupy na krúpy, jeden krmný brav. Pri mlyne bola novopostavená píla. Mlyn mal mlynár v prenájme, ročne odovzdával čistej pšenice 7, raže 6, miešanice 6, sladu 2 kdbeli, jedného vykrmeného brava. Železné nástroje v mlyne boli v uvedenom roku jeho, okrem píly. Hrad zborov je pomerne veľký. Hoci staročia chátral, na množstvo zachovaných múrov, brány, pivnice, 8 bášt, hospodárske budovy a palácovú časť. Dochoval sa dolný, stredný a horný hrad s vežou. Turista sa môže prechádzať po priestoroch aj 2 hodiny. Dolná brána, stará brána, stredná brána, horná brána. V hrade bola v stredoveku pekáreň, kovácká bašta, obytné a hospodárske budovy, vinná pivnica a octový dom, obytný dom. Pri severnej bašte sa nachádzala koniareň. Pri hornej bráne kuchynská bašta, bránka, studňa, domček delostrelectva a sýpka. Pri tmavej bašte dolný palác, cisterna, rohový dom, horný palác, donžón. Pri kovackej bašte cisterna a prachareň. Neboj sa, bašta sa nachádza vpravo od prebrania, teda vstupu do hradu. Čo sa týka bášt, tak sú 7 a detailne ich uvidíte na obrázku vo fotogalérii v tomto dokumente o hrade zborov. František I. Rákóczi sa narodil 24. februára 1645 v dnešnom Rumunsku a zomrel 8. júla 1676 na hrade zborov. Bol manželom Heleny Zrínskej, ktorá bola posledným žijúcim členom chorvátskeho rodu Zrínskych. Po smrti manžela sa stala manželkou Imricha Tékeliho. František I. bol otcom Františka II. Rákóczyho. Ten uviedol posledné protihasburské stavovské povstanie v rokoch 1703 až 1711. Imrich Tékeli sa narodil 25. septembra 1657 v Kežmarku a zomrel 13. septembra 1705 v Izmite. Bol pôvodom sedmohradské knieža, knieža Horného Uhorska, vodca najznámejšieho protihasburského stavovského povstania, ktoré sa nazýva podľa neho Tékeliho povstanie. Základom pre jeho povstanie bola práve svadba s Helenou Zrínskou, kedy získal ženbou majetky po zosnulom Rákócim. Obsadil mnohé hrady a panstvá. K hradu zborov sa viaže aj povesť. Hovorí o Gašparovým Šeredým a Žigmundovi Rákócim. Jedného dňa prišiel na zborovský hrad Žigmund Rákóczi a tak sa mu hrad zapáčil, že sa ho rozhodol od Šeredyho získať. Starý pán syn miesto tak obľúbil, že o tom nechcel ani počuť. Pri hostine Žigmund zopakoval svoju ponuku druhýkrát. Šeredy už mal dosť Rákócziho dobiedzania a tak privolil, že mu ho predá za 30 000 dukátov, ale pod podmienkou, že dukáty musia byť všetky sedmohradské, musia byť razené v tom istom roku a všetky musia mať Rákócziho obraz. Šeredy mu bolo jasné, že Žigmund toľko dukátov nikdy nebude mať. Stalo sa však, čo čert nechcel, a do roka sa Žigmund vrátil a doniesol aj sľúbenú sumu peňazí. Keď to starý pán uvidel, zo žialu nad strateným hradom mu puklo srdce. Združenie na záchranu zborovského hradu vzniklo 19. februára 2010 a jeho hlavným cieľom je zachovanie kultúrnych hodnôt, obnova a propagácia stredovekého architektonického dedičstva Prešovského kraja, realizácia záchranných rekonštrukčných prác a postupná obnova hradu zborov a priľahlého okolia, spolupráca s obcami, odbornými organizáciami a hradnými združeniami v tomto smere, budovanie pozitívneho vzťahu detí a mládeže k historickým pamiatkam, príprava kultúrnych akcií pre širokú verejnosť v areáli hradu, prezentácia práce obnovy hradu. Predsedom občianskeho združenia Zborovského hradu je pán inžinier Vladimír Kaminský a pani inžinierka Dorota Malinská, tajomnička združenia. Vlado sa narodil v Zborove dedinke pri Bardejove s bohatou históriou. Dodnes má ako malý pred očami hradné čertové rožky. Legenda hovorí, že čerti celý hrad uniesť na iný nedaleký vrch. To sa im nakoniec nepodarilo a dostával sa pri Zborove. Na niečo, čo pripomínalo čertové rožky, sa chodieval pozerať. Musel sa plaziť po bruchu, aby ich bolo vidno.
toto tajomno ostalo u vlada dodnes. Hrady a historické pamiatky, ako sám hovorí, vždy akosi rezonovali. Rekonštrukčné práce na hrade zborov za obdobie rokov 2010 až 2022. Prvá brigáda na hrade zborov bola v jednu septembrovú sobotu v roku 2009. Stav hradu bol havarijný a jeho záchrana vyzerala beznádejne. Celý areál hradu bol zarastený, zanedbaný, zničený a dlho zabudnutý. Bolo 5 dobrovoľníkov a okrem sekerky, pílky, nožníc a odhodlania zachrániť hrad nemali nič, ale ako sa ukázalo neskôr, predsa to bolo veľa. Potom uskutočnili ďalšie brigády až do prelomovej jary 2010. Nasledovalo založenie Združenia na záchranu Zborovského hradu. Pomocou prvého grantu od Všeobecnej úverovej banky v sume 7000 eur občianske združenie hradu Zborov 23. júna 2010 naštartoval proces obnovy hradu. Rok 2022 bol 13. sezónou záchranných prác. Dnes si už vie občianske združenie hradu Zborov veľmi živo predstaviť, aké nezvratné škody by spôsobil zub času za 13 rokov na hrade Zborov bez ich záchranárskej aktivity. Hrad je vlastníctvom obce Zborov, ktorá významne pomáha a takmer od samého začiatku podporuje občianske združenie materiálne, finančne a ľudskými zdrojmi. Občianske združenie je finančne podporované z grantovej schémy Obnovme si svoj dom z Ministerstva kultúry Slovenskej republiky a súbežne aj z programu Zapojenie nezamestnaných do obnovy kultúrneho dedičstva z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodín Slovenskej republiky, ktoré sú nosnými finančnými prostriedkami. Okrem toho občianske združenie hradu Zborov získa financie cez 2% finančnú zbierku z menších grantov od donorov, nadácia Ponty s Týkom, Československá obchodná banka, Tesco, Zelené oázy, Karpatská nadácia, mesto Bardejov, komunitná nadácia Bardejov, Johnson Control Blue Sky, VSD akciová spoločnosť Košice, GMG Pro, spoločnosť s ručením obmedzeným, Kvel, spoločnosť s ručením obmedzeným Bardejov, nadácia US Steel Košice, VUC Prešov, Interreg Slovensko-Poľsko, AH Slovakia, spoločnosť s ručením obmedzeným, Maria Ivančová, Blachotrapes, spoločnosť s ručením obmedzeným Bardejov, Lesy Slovenskej republiky, štátny podnik, Primales, spoločnosť s ručením obmedzeným, Bardejovské kúpele, akciová spoločnosť, Lemedic CO, Okresný súd v Bardejove, trest povinnej práce na hrade, organizácia M21 a mnohí iní. Dôležitá je aj sponzorská pomoc pána inžiniera Vladimíra Kaminského, predsedu občianskeho združenia zborov v podobe kancelárie, počítača, telefónu, auta a priestorov na skladovanie náradia. Pani inžinierka Dorota Malinská zabezpečuje projektovú a administratívnu agendu od roku 2010 do súčasnosti. V začiatkoch občianske združenie Zborovského hradu postupne vyčistilo hrad od stromov a rôznej inej náletovej zelene, ktorá sa nachádzala nielen na nádvoriach okolo hradu, ale vyrastala priamo z objektov a hradobných múrov. Nasledovali archeologické, statické a architektonicko-historické výskumy, podľa ktorých realizujú rekonštrukciu staticky narušených a poškodených častí hradu. Krajský pamiatkový úrad vykonáva pamiatkový dohľad. Riadenie prác na hrade zabezpečuje manažment občianskeho združenia hradu Zborov na čele s predsedom. Stavebné práce robili vynikajúci majstri, stáli murári Peter Mikita, Gabriel Geffert, Vladimír Búrik. Na stavebných prácach sa podielali aj externí murári Daniel Hladký, Jozef Zápotoka, inžinier Jan Kopčák, Ondrej Hladký, inžinier Jozef Dobrovič a Jozef Rejta. Významne pomáhali svojou prácou v začiatku záchrany hradu magister Matúš Maxim, PhD, Jozef Pilát, Julius Šarisky, Ľudovič Šimčo, inžinier Eduard Dvorčák, Darina Mikitová, inžinier Štefan Hanuščin a mnoho ďalších. Postupne sa občianske združenie snaží do murárskych a iných odborných prác zaškoliť a zapojiť aj pracovníkov z rómskej komunity Robert Sivák, Jozef Miko, Adam Sivák, Rudolf Cina a Martin Miko. Počas 13 sezón bola opravovaná vstupná juhovýchodná bránová väža s predbraním a vstupným dreveným mostom do hradu, severozápadná bránová budova s bránovou väžou, hradobné múry 1., 2. a 3. predhradia, bašty 3. predhradia, bašty 3. predhradia, juhozápadná, poligonálna a západná,
bašty prvého a druhého predhradia, južná, juhozápadná, severovýchodná a západná. Z celkového počtu 8 bášt bolo opravovaných 6 bášt. Na strednom hrade hradný palác a západnú vežovú prístavbu. Hospodárske budovy juhozápadná a západná. Pivnice prvého a tretieho predhradia. Oporné piliere vonkajších obvodových hradieb. Vzhľadom na veľkosť hradu, na veľký rozsah jeho poškodenia a na objem financií sú práce realizované etapovite. Za 13 sezón bolo opravených 102 strielní, 31 dverových otvorov, osadenie 7 drevených dverových a okenných zárubní, 13 okien, 32 metrov ozdobnej atiky, 32 metrov ozdobnej rímsy, osadenie kamenných okenných ostení, 3 vymetacie otvory, 41 kavern, 8 klenieb a z toho pivničné klenby, 7 nábehov klenieb, 2x riadne strechy a 5 technických striech, ďalej 357 metrov hradobných múrov, 11 oporných pilierov, 1 smolník, 3 kamenné schodiskové ramená, 3 drevené schodiskové ramená, 14 pozorovateľní, tehlové podlahy v troch objektoch, 5 prevetov, 2x podrazníkové kamene, 1 vlčia jama a ďalšie práce na obnove hradu. Odborné práce pri obnove hradu zborov boli konzultované a zabezpečované z nižšie uvedenými partnermi. Archeológia sa realizovala prevažne všade tam, kde si to vyžadovali murovacie práce. Archeologické nálezy sú priebežne spracovávané a najzaujímavejšie z nich sú predstavené návštevníkov formou fotografickej výstavy priamo na hrade. Archeologický výskum na hrade robili Judr Gabriel Lukáč magister, magister Peter Harčar, PhD magister František Žák, PhD magister Peter Šimčík, architektonicko-historický výskum magister Michal Šimkovič, inžinier Miroslav Matejka, magister Tomáš Haviar, magistra Michala Haviarová, PhD, geodetické meranie inžinier Michal Baran, PhD, Alexander Baran, statika inžinier Vladimír Durbák, inžinier Julius Gajdar, inžinier Jozef Závacký, projektové práce inžinier Jaroslav Hrabčák, inžinier architekt Vladimír Slošáčík, architektonická štúdia koncepcia obnovy hradu zborov, inžinier architektka Mariana Majchráková, inžinierka Dorota Malinská, inžinier Vladimír Kaminský, virtuálna realita 3D model hradu zborov, inžinier Peter Pizur, inžinierka Mariana Majchráková, Krajský pamiatkový úrad Prešov, inžinier Peter Gloss, magister Peter Harčar, ekonomické poradenstvo Janka Buchovská, spolupráca so starostami obce zborov Jan Lukáč 2010 až 2018, magister Jan Šurkala PhD od roku 2018. Počas letnej sezóny sa stará občianske združenie o údržbu hradného areálu kosením 5x na rozlohe cca 4 hektáre a prístupovej cesty na hrad z Dlhej Lúky a zo Zborova. Pri vlastných murovacích prácach používa občianske združenie starý spôsob murovania s použitím vápenej malty. Vápno hasia pred hradom vo vápenej jame. Pôvodného kameňa na murovanie majú dostatok. Práce na hrade robí občianske združenie hradu zborov celoročne. Hlavná sezóna je zvyčajne od apríla do novembra. Atrakciu, ktorú vymyslelo občianske združenie pre turistov, vyniesť 2 vedra piesku, pomôže zachrániť zborovský hrad. Takto dostaneme spred hlavnej brány na stredný hrad každú sezónu 20 tón piesku. Je to pre občianske združenie hradu zborov obrovská pomoc. V rámci zachrány hradu zborov sa občianske združenie venovalo a venuje aj organizovaniu dobrovoľníckych brigád a rôznych aktivít na hrade, environmentálnej problematike obnove 400-ročnej dubovej aleje, ktorá je súčasťou historickej prístupovej cesty k hradu, údržba výsadba, oprava šeredijovského kaštieľa pamätihodnosti v obci zborov, ktorý sa historicky viaže k hradu zborov. Združenie prispelo finančne a materiálne na zostrojenie technickej strechy a tromi menšími grantami. V roku 2013 Vladimír Kaminský zorganizoval prvú brigádu na záchranu kaštieľa, získal sponzorov na rekonštrukciu krovu, ktorý sa dokončil v roku 2017. Obec zborov participovala na obdove súbežne vlastnými zdrojmi. V roku 2022 začala záverečná etapa obnovy kaštieľa prostriedkami, ktoré obec zabezpečila z programu Interreg. V spolupráci s Maďarmi, Poliakmi a Chorvátmi v oblasti spoločnej histórie viažúcej sa k hradu.
V spolupráci prednostne s obcami, ktoré patrili v minulosti do Makovického panstva, firemným akciám, kultúrnym podujatiam, rôznym výstavám v galérii Dorota, stálej fotovýstave archeologických nálezov na hrade, sprevádzaniu návštevníkov s výkladom novodobej histórie hradu týkajúcej sa prvej svetovej vojny, nález vojenských bunkrov a originálu pamätného kameňa na treťom nádvorí hradu. V roku 2011 hrad navštívil minister kultúry Daniel Krajcer, v roku 2018 ministerka kultúry Ľubica Lašáková a v roku 2019 prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová. Výsledkom postupnej záchrany hradu je výrazný náraz slovenských a zahraničných návštevníkov. Hrad sa stáva miestom odpočinku, kultúrneho a športového vyžitia. Víziou občianskeho združenia hradu zborov a víziou všetkých návštevníkov je opravený hrad, ktorý ožije kultúrno-spoločenskými podujatiami, evokujúcimi dobový život na hrade. Príklady z okolitých krajín, ale aj zo Slovenska dokazujú, že je to možné. Združenie na záchranu Zborovského hradu bolo za svoju činnosť ocenené Srdce na dlani 2015 za najlepšiu organizáciu v rámci dobrovoľníctva v Prešovskom kraji, Žena roka 2016 inžinierke Dorote Malinskej za mimoriadnu aktivitu pri ochrane národnej kultúrnej pamiatky, Zborovský hrad, okresná organizácia Únie žien Slovenska v Bardejove, primátor mesta Bardejov, okresný úrad Bardejov, Bardejovská televízna spoločnosť spoločnosť s ručením obmedzeným, darom sochy Františka Rákociho II. V roku 2017, ktorá bola osadená pred kostolom svätej Žofie, dar Maďarskej republiky pre združenie na záchranu Zborovského hradu a obec Zborov. Socha bola pôvodne určená do areálu hradu Zborov. Na podstavci sochy chýba zmienka o združení na záchranu Zborovského hradu. Občianske združenie získalo cenu primátora v roku 2019 za zásluhy o rozvoj mesta Bardejov. Hrad Zborov bol k 31. decembru 2014 zaradený do zoznamu národných kultúrnych pamiatok s prioritou ochrany. Zaujímavosťou je dubová alej, ktorá sprevádzala pútnikov na ceste k hradu z obci Zborov a dlhá lúka. Táto alej je neoddeliteľnou súčasťou existencie hradu. Cesty na hrad menili trasovanie, ale z historických mapových podkladov z rokov 1780 a 1820 je zrejme, že v dobe výsadby aleje viedli cesty lúkami, ktoré postupne zarástli náletovými drevinami. Doposiaľ sú v teréne viditeľné dve vetvy, južná a západná, vedúce od hradu smerom k dlhej lúke. Vek existujúcich a zaniknutých už biologicky rozložených drevín datuje vznik aleje až do začiatku 17. storočia. Dosádzanie dubov trvalo až do 19. storočia. Momentálne ešte 41 dubov letných prezrádza existenciu starej aleje na Zborovskom hrade. Doprava na hrad Zborov z Bardejovských kúpeľov. Z Bardejovských kúpeľov je cez Zborovský hrad vybudovaný okružný náučný chodník Zborovský hradný vrch. Náučný chodník začína pri Bardejovských kúpeľoch popri jazierku a vedie po žltej turistickej značke. Celý tento okruh je nenáročný. Prejsť ho je možné približne za 4 až 5 hodín. Náučný chodník Zborovský hradný vrch má dĺžku 8 km a po ceste je vybudovaných niekoľko informačných tabúľ. Hodný je tiež ako cyklotrasa. V tejto chvíli si už nerušene pozrite obrazovú prílohu hradu Zborov. Majte sa krásne.